Takže ahojte, pri dnešnom videu je to také menšie info a toto info bude vlastne o tom, ako budem vlastne vychádzať videá, ak to tak mám nazvať. Tak ako úplne prvé bude nová žiačka na škole 2 a možno aj 3. Potom ako druhé video pre Katku. Potom ešte, že nový seriál alebo nový film Podvod bude mať 2 časti. A potom ešte pre Hanku teda. Už si napísali, čo chceli. Ak by ste to chceli vidieť alebo vedieť, že čo si vybrali, tak Hanka si vybrala Lucy a Kate Halloweenský špeciál. Takže ak by ste niekto nevedeli, kto je Lucy a Kate, tak toto je Lucy a toto je Kate. Tak dobre. A zasa naopak Katka chce túto Destiny Kate, že ona bude vlastne ako keby na nejakom Facebooku a cez ten Facebook sa zoznámi so svojou sestrou. A vlastne tá sestra bude Katkina Shorthair Cat, keďže teraz dostala novú. Takže tak. A ten podvod, čo sa toho týče, to je teraz moja hlavná priorita, dajme tomu. Okrem nová žiačka na škole, to je ešte hlavnejšie. Tá bude mať ešte 2 časti a ten podvod bude mať iba 2 časti. Takže to je moja hlavná priorita, tieto 2, a tie pre Hanku, pre Katku to bude aj neskôr, možno. Dobre? Tak dúfam, že sa vám toto páčilo, toto video, tak keď tak dajte like a možno odber. Tak čau!